Kto by sa nazdal, že práve začína pánska jazda, Zlína to stačí. Farára jazda, pozrie si hneď. Kabaret, pánska jazda na všetko dáva odpoveď. Príjemný dobrý večer, vážení priatelia, sme radi, že sme tu, že sme mohli prísť sem medzi vás na toto krásne podujatie, teda na Letavy. Sme veľmi radi, že môžeme doniesť kúsok hovoreného slova, niečo hudby, veľa humoru a dúfam, že pre vás príjemnú zábavu. Dnešnovečerný kabaret bude o ničom. Teda o ničom inom ako o mužoch. O mužoch v celej svojej kráse a veľkosti a tak. My samozrejme začneme, kde začať? Začneme ako inak, na úplnom začiatku. Na začiatku Boh stvoril muža, to znamená, že stvoriť ženu ho nenapadlo ani náhodou. Bol to práve muž, kto to hovoril Bohu, aby sa neondil a stvoril aj ženu. Vážení priatelia, tu prichádza prvá obeť nášho prapravca, ktorý kvôli Eve obetoval svoje rebro. Ešte nikdy sa mi nestalo, že by sa mi niekto rád zo žien za túto obeť nášho prapravca poďakoval.